Vítajte, ja som Rastislav a poviem vám teraz, ako to funguje s kondenzátormi, ktoré sú pripojené na striedavé elektrické napätie. Takže ak máme kondenzátor napríklad v práčke, to znamená rozbehový kondenzátor, alebo kondenzátor na kompenzáciu cosinus phi, ktoré sa pripájajú na striedavú elektrickú sieť, potom platí, že týmito kondenzátormi prechádza neustále elektrický prúd, pretože tieto kondenzátory sa nabíjajú, vybíjajú. Čiže môžeme znázorniť, ako je sinusový priebeh, čiže elektrický prúd v závislosti od čase, čiže nabíjanie, vybíjanie. Znamená, že týmito typmi kondenzátorov prechádza elektrický prúd neustále. Čiže vždy sa nabíjajú, vybíjajú, čiže to sú kondenzátory tohto typu.